Pripravené sú najnovšie správy, vitajte. Premiérka Anna Brnabičová dnes vyhlásila, že ešte vždy nie je spresnené percento zvyšovania osobných dôchodkov a dodala, že o tom stále rokujú s ministerstvom financií. Zdôraznila, že minimálna mzda bude zvýšená o 11,1% a korekcia bude vykonaná na začiatku budúceho roka. Brnabičová pripomenula, že v roku 2017 bolo vynesené rozhodnutie o zvýšení minimálnej mzdy o 10%, v roku 2018 ju zvýšili o ďalších 8,6% a od následujúceho roka to zvýšenie bude vyše 11%. Brnabičová je toho názoru, že ide o významné zvýšenie, napriek tomu, že sú s ním nespokojní predstavitelia syndikátnych organizácií. Svet sa nemôže stať lepším bez ochrany a silnenia spolupráce v oblasti kultúry, vzdelávania, vedy, komunikácií a informácií. Odkázal dnes minister zahraničných vecí Ivica Dačić a dodal, že Srbsko maximálne rešpektuje mandát a hodnoty UNESCO. Pri otváraní medzinárodnej konzultačnej schôdze z oblasti mediálnej a informačnej gramotnosti Dačić počiarkol, že toto shromaždenie svedčí o orientácii Srbska byť silným partnerom a realizátorom globálnych priorít a cieľov UNESCO. Podľa jeho slov Srbsko vynakladá dostatočné úsilie na rozšírenie spolupráce s UNESCO a poskytuje podporu v šírení tejto organizácie, zvlášť v kontexte nového globálneho rozvoja a agendy 2030. Výborníci staropazovského parlamentu na dnešnej 45. schôdzi schválili rozhodnutie o zmene a doplnení plánu detailnej regulácie centrálnej pracovnej zóny v obci. Tie sa najviac týkajú rozšírenia zóny pre potreby výstavby prevádzky nemeckej továrne MTU a sú vykonané po schválení predošlého plánu, vysvetlil predseda obce Ďorde Radinovič. Predstavitelia továrne MTU na výrobu lietadlových motorov prichádzajú budúci vo štvrtok na zasadnutie s vedením staropazovskej obce a čoskoro sa začnú prípravy na výstavbu továrne, ktorá by mala začať s prevádzkou do júna 2020. Najprv by mali zamestnať 500 a potom do 2000 robotníkov. Lokálni výborníci tiež schválili rozhodnutie o doplnení štatútu verejného komunálneho podniku Čistoča a za riaditeľa verejnokomunálneho podniku Toplana vymenovali Zorana Vukašinoviča. Pred nimi bola aj správa mandátno-administratívnej komisie. Po jej schválení nový výborník Boris Mutič zložil prísahu. Druhý ročník humanitárneho futbalového turnaja s názvom Diplomats for Children, v preklade Diplomati pre deti, sa bude konať zajtra v Belehrade na Košutňaku v Ústave športu a športovej medicíny Srbska. Organizátormi tohto športového, no najmä humanitárneho podujatia sú veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Belehrade a veľvyslanectvo Poľska v Belehrade s podporou ministerstva športu a mládeže Srbska. Výťažok, ktorý sa získa na tomto turnaji, bude určený pre fakultnú detskú nemocnicu Tyršova v Belehrade. Na tomto turnaji, ktorý začína zajtra o 10. hodine, sa aktívne stretne 18 družstiev z veľvyslanectiev z Európy, ale aj Ameriky. Okrem futbalových zápasov bude pripravený aj sprievodný program určený aj pre dospelých, aj pre deti. Horolezecko-športové združenie Stará Pazova organizuje na zajtra, sobotu 14. septembra, aktivitu, ktorá má podporiť zlepšenie zdravia občanov. Členovia združenia pripravili výzvu, aby sa občania zapojili do pešej prechádzky, teda ide o chôdzu, o pešiu turistiku. Trasa začína v Mestskom parku v Starej Pazove, pokračuje smerom po cyklistickej ceste k bazénom pri Novej Pazove a potom naspäť ku Staropazovskému parku. Cieľom je podporiť zdravé životné návyky a poukázať na význam pohybu v bežnom dni, čo má za následok zlepšenie nášho zdravotného stavu. Zraz je zajtra o 9.45 v parku, štart je o 10. hodine, ide o dĺžku približne 9 km a prechádzka potrvá asi 2 hodiny. Podujatie sa koná pod záštitou Horolezeckého zväzu Srbska. Začína nová sezóna hádzanárskej superligy žien. V sobotu hádzanárky mladosti z Novej Pazovy očakávajú súberky na ISI. Hostky z Nišu sú silné hráčky a aj toho roku sú kandidátkami na osvojenie si titulu, ale novopazovčanky sa v prípravnej fáze usilovne pripravovali a s podporou divákov majú aj oni veľké šance na výhru. Zápas začína o 19. hodine v telocvični základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove.
Cez víkend sa opäť budú hrať futbalové zápasy v ligách, v ktorých nastúpia lokálne kluby. V piatom kole Srbskej ligy skupiny Vojvodina o Mladinac v sobotu hostuje v Sriemskej Mitrovici a bude hrať s družstvom Radničky a Dunaj bude hrať v Zrenjanine proti futbalistom z týmu Radničky Zrenjanin. V rámci Vojvodinskej ligy skupiny Juh v sobotu Radničky z Novej Pazovy budú hrať v Báčskom Jarku proti Mladosti a v nedeľu sa na obecnom derby stretne Podunavac a Jednota zo Starej Pazovy. Vo Vojke bude Srémac hrať s Hajdukom z Divoša a Jadrant v Golubinciach bude očakávať tým Jugovič z Káče. Všetky zápasy začínajú o 16. hodine. Čaká nás krásny víkend, veľa slov k tomu netreba. Obidva víkendové dni slnečno po celý deň s teplotami v sobotu od 18 do 30 stupňov a v nedeľu mierne ochladenie, teploty od 13 do 26 stupňov. Vietor zo severu a severozápadu. A týmto sa dnešný spravodajský blok končí. Ďakujeme za vašu pozornosť a príjemný víkend.